Vítaj pri 67. prehľade grantových aktualít. Moje meno je Tomáš a každú druhú stredu ti prinášame výber grantov, podujatí a správ, ktoré súvisia s grantovým financovaním. Všetko, čo tu dnes zaznie, vrátane odklikov, vieš dostať v prehľadnom newsletteri, na ktorý sa prihlásiš na stránke grantup.sk. Robte čokoľvek môžete so všetkým, čo práve máte, kdekoľvek sa práve nachádzate. Theodore Roosevelt. Takže, nečakaj, kým bude menej práce, kým budeš mať viac ľudí alebo viac znalostí z grantov, ak čakáš na ideálne podmienky, no tak tie s najväčšou pravdepodobnosťou nikdy nenastanú. Správny čas je teda tu a teraz s tým, čo práve máš k dispozícii. Ideme na granty. Výzva podpory cestovný ruch v Košickom kraji na témy ekoturizmus, dedičstvo, zážitky. Košický samosprávny kraj vyhlásil novú výzvu z programu Terra Incognita na podporu cestovného ruchu na rok 2024. Celkovou alokovanou sumou 1,35 milióna eur budú podporené projekty, ktoré sa venujú ekoturizmu, veľkým rozvojovým projektom, európskemu dedičstvu alebo novým zážitkom k ubytovacím zariadeniam. Projektové zámery spolu s príslušnou dokumentáciou môžeš predkladať do 20. novembra tohto roku. Grant pre základné školy a neziskovky s kreatívnym prístupom k vzdelávaniu. Grantový program Školy budúcnosti podporí inovatívne základné školy a neziskové organizácie v Prešovskom a Košickom kraji s kreatívnym a netradičným prístupom k vzdelávaniu. Pomôže im preberať nové trendy, skúšať nové prístupy, prinášať inovácie a tvorivo pristupovať k vyučovaniu detí zo základných škôl. Grantový program prerozdelí celkovo 20 000 eur. Na realizáciu svojho projektu môžeš získať maximálne 2 500 eur. Žiadosť o poskytnutie grantu odošli najneskôr do 18. októbra. 150 000 eur pre malé a stredné podniky z oblasti Edge, Cloud, IoT a 5G. NEMO je európsky cloudový projekt, ktorého cieľom je predstaviť modulárny a kybernetický bezpečný metaoperačný systém, využívajúci existujúce technológie, vrátane nových konceptov, metód, nástrojov a testovania. V rámci programu bola vyhlásená výzva pre európske malé a stredné podniky pôsobiace v oblasti edge computingu, edge a cloud, natívneho vývoja softvéru, operačných systémov, internetu vecí, 5G sieti a IoT výrobných jednotiek. Na takýto projekt môžeš získať až 150 000 eur, stačí, ak odošleš prihlasovací formulár do 30. novembra. Program Digitálna Európa má výzvy na kultúru a cestovný ruch. Program Digitálna Európa, ktorého cieľom je vybudovať strategické a digitálne kapacity EÚ a uľahčiť široké nasadenie digitálnych technológií, zverejnil výzvu zameranú na dve témy, a to dátový priestor v oblasti kultúrneho dedičstva a potom dátový priestor v oblasti cestovného ruchu. V rámci programu budú podporené investície do vysokovýkonnej výpočtovej techniky, cloudov, dát a umelej inteligencie, ale aj do kyberochrany či pokročilých digitálnych zručností. Pre aktuálnu výzvu je vyčlenených celkovo 12 miliónov eur s termínom uzávierky 23. januára 2024. Slovakia Tech 2023 prilákal do Košíc vyše 2,5 tisíc návštevníkov. Podujatie, ktoré počas dvoch dní, teda 19. a 20. septembra, na troch pódiach v Košickom kultúrparku predstavilo až 128 rečníkov, sa tento rok zameralo na umelú inteligenciu, zelené technológie a kybernetickú bezpečnosť. Slovakia Tech zaznamenala rekordnú účasť vyše 2,5 tisíc registrovaných návštevníkov a viac ako 40 vystavovateľov v sekcii Expo. Piatý ročník si prišlo do Košíc pozrieť aj vyše 830 študentov stredných a vyše 300 poslucháčov technických vysokých škôl. Už od jeho založenia je cieľom organizátorov spájať zástupcov univerzít, stredných odborných škôl, startupistov, predstaviteľov vedy a výskumu, technologické firmy aj štátne inštitúcie. Viac sa dozviete v tlačovej správe na našom magazíne grantup.sk.
Hosťom v našom najnovšom podcaste bol Patrik Čechvala, ktorý je doktorandom na Univerzite Komenského, kde sa venuje oblasti astročasticovej fyziky. Porozprával nám o tom, ako sa cez Erasmus dostal na Kanárske ostrovy, kde získal ohromné skúsenosti, potom ako vníma podmienky mladých vedcov na Slovensku a ako sa snaží popularizovať vedu. A čo je zaujímavé, povieme si niečo aj o APVV projekte, ktorý spája astrofyziku, filozofiu a teológiu. To je na dnes všetko, čo som chcel zdieľať. Počujeme sa opäť v pravidelnom intervale o 2 týždne. Ahojte!